Všetkým Ruskyňom i Rusnácom i ľuďom dobrí dzeky, ktorí žijú jedno so nami, vinčujem nacionálne šveto Rusnácoch, ktoré po 8 raz preslavujeme tu na tých našich prostoroch i zostawim się cieszymy ostatnich rokoch. Podzwigujemy swój moral i swoją nacjonalną świadomość i czuwamy to, co nam nasze predki ochabeli, żebyśmy swoim dziecom ochabeli jeszcze więcej i żeby oni się cieszyli u tym, co im ochabiamy. Označovanie nacionálneho šveta po lokálnych štredkoch, kde žijú Rusnáci, počalo včera s manifestáciami i stretnucami u Kuli, Ruským Keresture, Kocure, Novým Orachove, Novým Sádu i Šidu, Aniškovu, Ďurďove i Gospodinco. Na jutre Deň Rusnácov bude označený u Srýmskej Mitrovici a na pondelok u Beogradze. Centrálna manifestácia toho roku še otrimuje u Verbaše a číslená programa kultúrneho, obrazovného, vírského i sportského charakteru bude zakončená zo Švetočnú akadémiu, na ktorej účasť potvrdili predstavitelia državných orgánov, jak i veľké číslo druhých hostcov zo žemi i inožemstva.